Tak lebo ja som nedávno bola s pánom Krausom v Londýne a v Manchestri. On tam mal také turné aj s pánom Václavom Kosíkom pre Čechov a Slovákov a tam sme sa tak, teda podľa mňa sme sa tam tak zblížili a spoznali a bolo nám veľmi dobre spolu, tak som si povedala, že aj tu nám bude spolu dobre. Tak som prijala. No nemám, ja to akože niekedy sledujem, túto show a vždy som si tak hovorila, že no tu keby mám ísť, takže isto neidem nikdy. A že on sa môže hocičo pýtať, ale tak odpoviem, no, keď budem vedieť. Nie, radšej nie. Teším sa, hej, teším sa, ale musím si tak zvyknúť na to, že je to toľko kamier, lebo až taká zvyknutá na to nie som, ale veľmi sa teším. Teším sa na kapelu, že budem s ňou môcť hrať, lebo sú to super hudobníci. Aj pán Kraus je super, podľa mňa, tak sa teším.